Čo? Si ready? Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomôcť ti na tvojej ceste k plynulej angličtine a ukázať ti, že učenie sa jazykov je skrátka lifestyle. No a dneska sa pozrieme práve na ten môj lifestyle. Budeme sa baviť o trošku kontroverznej téme a ňou sú peniaze. Nebude to také typické video, kde by si sa naučila niečo o angličtine, ale skôr sa dozvieš viac o tom, ako to chodí u lektorov a ako hlavne vyzerá teda ten môj život. Mám tu aj nejaké čísla pre teba pripravené, takže určite budem používať aj laptop, takže verím, že ťa to nebude vyrušovať. Určite by som na začiatku chcela povedať, že neber toto video ako vystatovanie, prípadne ten opačný pól, a to je teda sťažovanie sa. Naozaj chcem len uviesť fakty. Môžeš so mnou súhlasiť, môžeš so mnou nesúhlasiť. Sú toto len a len moje názory, môj život, moje prežívanie, moje pocity a ty mi tie svoje môžeš dať vedieť do komentáru. Určite sa rada dozviem aj práve tvoj pohľad na túto tematiku. Otázka, o ktorej sa budeme baviť, je, prečo sú súkromné lekcie angličtiny také drahé. Prípadne si to môžeš aplikovať aj na iné jazyky, ale z internetu a z ponúk na internete je jasné, že angličtina je vlastne najlacnejší jazyk na takéto súkromné lekcie. Takže tieto veci sa budú v mnohom týkať aj iných lektorov, ale niektoré veci môžu byť veľmi individuálne pre každého z nás. Zabudni mi hodiť follow, ak sa ti toto video páčilo a bolo užitočné. A kľudne pridaj na Instagrame, aby ti neušli žiadne novinky. No a v popise nájdeš už niekoľko e-bookov zdarma, takže určite využij túto možnosť a stiahni si ich. Let's talk money, alebo znova, prečo sú súkromné lekcie angličtiny také drahé a čo všetko ide do jednej lekcie. Mala by som prizvukovať, že v tomto videu budem hovoriť o lektoroch, ktorí sa práve touto prácou živia. Nie je to pre nich nejaký prívirobok, ale full-time job, pretože áno, na Facebooku nájdeme v skupinách aj lekcia za 7 eur na 60 minút. Jeden taký som aj nedávno videla a pani v popise teda písala, že je veľmi fundovaná, zaoberá sa odbornou angličtinou, má dlhoročné skúsenosti a ja osobne, ak by som bola na takejto úrovni, tak by som si určite vypýtala za svoj čas trošku viacej peniazy, ale tak to je každého individuálna vec. A áno, na tom Facebooku nájdeš ponuky okolo 7-10 eur, niekedy viacej, 12-15 eur a chcela by som povedať, že práve takéto ceny veľmi skresľujú alebo vytvárajú nereálny obraz o tom, čo je férová cena za jednu lekciu. Áno, napríklad študent na vysokej škole si môže dovoliť ako takú brigádku mať lekcie angličtiny v tejto sume, alebo možno mamička na materskej, prípadne viem, že aj veľa učiteľov po škole vždycky majú pár lekcií a majú to ako taký prívirobok. A ja to úplne kvitujem, je to tak v poriadku, ale v podstate to nie je moja realita, pretože lektorstvo anglického jazyka je vlastne moje živobytie a teda moja full-time práca a ak by som si pýtala 10 eur na hodinu, tak by som vlastne musela učiť od rána do večera, aby som naozaj pokryla tie svoje náklady a možno aj niečo navyše zarobila vlastne. Keď si tak spomínam pár rokov dozadu, keď som pracovala pre jednu jazykovú školu, vydržala som tam jeden školský rok práve v tomto systéme a to sa nedalo vydržať. Bola som úplne bez energie, necítila som sa vôbec motivovaná a preto som aj túto spoluprácu vlastne ukončila a rozhodla sa pracovať výhradne sama pre seba. Ale sú lektori, ktorí takto dlhodobo pracujú. Napríklad jedna moja kolegyňa, úplne skvelá žena, tá pracovala 40 hodín do týždňa, niekedy v piatky večer, do 6. do 7. náhradné lekcie brávala občas na sobotu a bolo na nej vidieť, že je vyčerpaná. Práve takýchto lektorov, ktorí majú svoju prax ako full-time job, považujem za tých najkvalitnejších. Mala som osobnú skúsenosť ako študentka nemčiny a aj ako angličtiny v predošlom živote s rôznymi lektormi.
Bola som aj cez masovú jazykovú školu, tam slečná lektorka napriek tomu, že jej znalosť nemčiny bola skvelá, nebola úplne prítomná na tých lekciách, pretože mala ešte ďalšiu prácu, a do ktorej odpisovala vlastne na e-maily, častokrát ležala na posteli, preskakovala ju tam mačka, niekedy nemala zapnutú kameru, ale ak mala, tak bola tam práve táto spomínaná mačka. Bolo to pre mňa veľmi rušivé, niekedy naša sa snažila jesť. Celkovo som túto vlastne spoluprácu po pár sedeniach ukončila, pretože mi to skrátka nevyhovovalo a nebola som ochotná platiť, myslím, 18 eur v tom čase za 45 alebo 60 minút. Teraz nie som si istá, ale v podstate toto neočakávam na moje lekcie nemčiny, za ktoré platím moje ťažko zarobenie peniaze. Takže tak, to som v podstate ukončila a vtedy som sa rozhodla, že cez žiadnu masovú jazykovú školu znova nepôjdem a zamerala som sa na vyhľadávanie maličkých lektorov, možno ktorí vedú nejaký svoj projekt, možno tvoria podcast, YouTube, čokoľvek, aby som ich tak lepšie nacítila. A v podstate, keď má niekto takýto vlastný projekt, tak je naozaj krásne vidieť, ako sa tomu venuje, ako tam dáva to svoje srdce, ako sa venuje každému študentovi individuálne. Naozaj bolo cítiť, že tí lektori sú tam pre mňa, čiže odvtedy naozaj preferujem buď individuálnych lektorov, prípadne v nejakom menšom tíme, kde zakladateľka projektu je vždycky nejak aktívna, no ale o tomto si môžeš viacej vypočuť v epizóde alebo teda vo videu o tom, ako si vybrať lektorku cudzích jazykov. Keď sa vrátim k tomu, koľko hodín alebo lekcií je teda reálne odučiť nejakej plnej sile u lektorov, tak ten konsenzus je okolo 20 hodín, 20 lekcií do týždňa v trvaní 50 alebo 60 minút. Za mňa by som povedala, že je to možno aj menej, ale tak záleží od týždňa. A keď nemám úplne veľa energie v daný týždeň, tak by som povedala možno, že 15 lekcií, ale rozhodne nie 40 lekcií do týždňa, pretože to je vlastne ako keby si chodil normálne do práce. A lektorstvo určite nie je normálna práca, ale je naozaj veľmi mentálne náročná práca, pretože vlastne 20 hodín si predstav, že sedíš takto s niekým, pozerať si do očí, komunikujete, musíš tam byť pre neho, musíš reagovať na všetko, čo povie. To je naozaj veľmi, veľmi náročné. A keď sa sústredíš na každého študenta, pripravuješ sa na každú lekciu, snažíš sa pomôcť ich individuálnym problémom, tak skrátka nedáš viacej ako tých 20 lekcií. Prípadne potom, ako som spomínala, v mojom prípade to už viedlo trošku k vyhoretiu a myslím si, že som bola celkom mladá na to v tej dobe, aby som práve bola vyhoretá. No a poďme sa už pozrieť na samotné náklady. Vieš, koľko je zdravotné a sociálne poistenie na Slovensku mesačne za rok 2025? Zdravotné poistenie je v tomto roku 107,25 €. Na porovnanie s minulým rokom to bolo okolo 97 eur, takže vidíš, že to je za rok 10 eurový náraz a v podstate takto to je každý rok. Čo sa týka sociálneho poistenia, tak to je za tento rok 237,02 €, znova mesačne. Daň z príjmu je 19%, pribudla nám nová transakčná daň, takže to tiež navyšuje v podstate náklady, ktoré musíme aj lektori byť schopní si uhrádzať. Toto platí takmer každý lektor, teda niekedy aj viac podľa zárobku. Tiež si ja osobne zvlášť investujem na dôchodok a táto suma sa líši podľa zárobku v danom mesiaci. Moje ďalšie náklady pozostávajú z platenia si nejakých programov, čiže napríklad Canvu, program na titulkovanie, to máme okolo 20 eur, tiež platím 2 poskytovateľov internetu, aby sa nestalo, že nemôžem odučiť lekciu, ak by jeden z týchto internetov, alebo teda Wi-Fi vypadol, to je okolo 30-35 eur. Za webovú doménu platím 18 eur ročne, za webovú stránku platím 130 eur ročne, plus k tomuto idú ešte nejaké dane. Za účtovný systém platím 80 eur ročne, no a daňové priznanie vychádza okolo 50-60 eur ročne. Spolupracujem s jednou virtuálnou asistentkou a toto je veľmi individuálne, z každého mesiaca na mesiac sa to líši.
Čo sa týka vybavenia, tak za posledné roky som prešla cez niekoľko laptopov a posledný stal okolo 1400 eur a to už som naozaj dobre investovala, aby mi všetky programy šlapali. Veľa ľudí si myslí, že môžeš mať akýkoľvek internet, notebook a fičíš už si lektor, ale to nie je úplne takéto jednoduché. Napríklad taký monitor, aby som neoslepla, a keď celý deň sedím za počítačom, ten ma vyšiel okolo 200 eur a to je taký základný monitor. Webkameru, ktorú som kupovala ešte k staršiemu notebooku, pretože tam nebola taká kvalitná, nechcela som byť celá zašumená, tak tam ma vyšla okolo 80 eur. Kvalitný mikrofón, to je tento, či už na videá, podcasty, lekcie ma vyšiel okolo 115 eur. Zvuk je naozaj veľmi dôležitý pri online lekciách, asi aj viac ako obraz. Investovala som aj do svojho zdravia v podobe výškovo nastaviteľného stola, ten stojí okolo 350 eur, kľakačka, pretože ma bolevali kríže, okolo 100 eur, to je taká špeciálna stolička, ale toto sú naozaj investície na dlhodobo a už mi niekoľko rokov tieto veci super slúžia. No a takáto investícia je práve aj foťak s objektívom, ktorý ma vyšli 1800 eur. Zároveň vlastne fotenie je aj moje hobby, takže ako hovorím, je to investícia na dlhodobo a práve na neho natáčam aj toto video. Možno si povieš, že veľa vecí z tohoto nie je nutnosťou, ale vždy je to len o tom, akú kvalitu ponúkaš alebo chceš poskytovať, ako sa chceš cítiť po odučenom dni. Zároveň je to o tom, čo presne ponúkaš a veľa z tohoto je vlastne potrebné aj na moju prezentáciu na internete a na to, aby som získavala ďalších klientov. Niektorí lektori si platia aj nejakú kanceláriu. Ja mám našťastie tú možnosť mať vlastnú kanceláriu tam, kde bývam, takže za toto neplatím. A samozrejme, také bežné náklady na život, ako máš aj určite ty. A určite si vieš predstaviť, koľko taký život na Slovensku vychádza, takže aj to si musím byť schopná zaplatiť práve z môjho podnikania. Posuňme sa do ďalšej časti. A to je moje vzdelanie a moja odbornosť. Veľa vecí som sa musela naozaj naučiť sama. Bavíme sa o možno tom fotení, možno o toho strihu videa, podcasty a tak podobne. Niekedy som si zaplatila nejaký kurz, ktoré vychádzajú aj stovky eur. Potom sa môžeme baviť aj o tom, že vlastne, OK, môžeš si tieto služby externe zaplatiť, ale keď si budeš za každú službu platiť, tak čo vlastne tebe ostane? Chápeš ma? Takže som sa rozhodla sa veľa skills naučiť práve takto sama. A ak mám hovoriť o mojej odbornosti, čo sa týka angličtiny, tak to sú samozrejme investované tisícky eur, či už na učebnice, na samotné nejaké lekcie, ktoré som mávala, na štúdium, ktoré som absolvovala. Takže tam v podstate všetko sa mi zúročuje až teraz spätne. Nehovoriac o tom, že mi to trvalo asi pol života, kým som svoju angličtinu dostala na takú úroveň, ako mám dneska, prípadne aj za certifikáty sa platí, prípadne štátnice a sme museli platiť nejakú drobnú čiastku. Keď sa bavíme o tom, čo dostanú práve priamo moji študenti, okrem samotnej lekcie, tak je to aj moja príprava na tieto lekcie, moja príprava materiálov na ne, taktiež opravujem študentovú domácu prípravu, homework, vytváram technické zázemie na vedenie online triedy a taktiež prístup do bonusovej triedy s rôznymi príspevkami, ktoré ti pomôžu začleniť si angličtinu do svojho života. Komunikáciu som k dispozícii naozaj celý pracovný týždeň v prípade otázok, prípadne prehodenia lekcie a tak podobne, taktiež administratívu, v neposlednom rade moju časovú flexibilitu, pretože sa ti viem prispôsobiť. S lekciami vieme zmeniť 24 hodín pred lekciou, najneskôr teda práve ten termín, takže tak. Pred začiatkom spolupráce má každý záujemca nárok na cca 30-minútovú úvodnú konzultáciu zdarma, ktorá sa mi nevždy vráti, pretože majú na ňu nárok samozrejme aj študenti, ktorí sa nakoniec nerozhodnú so mnou spolupracovať, ale musím povedať, že mám celkom dobrú bilanciu a cca 90-95% takéhoto môjho investovaného času sa obrátilo na dlhodobú spoluprácu. Veľa ľudí pracuje od do
prídu domov, majú fraj, ja pracujem takmer celý deň, okrem piatku, tie má v podstate kratšie. No a pri tých lekciách to nekončí, už len to, že vlastne vytváram tieto videá, že vytváram content na viaceré sociálne siete, za to mi nikto nezaplatí. Áno, to je moja investícia do v podstate budovania môjho biznisu. Samozrejme, každý si to zariadí podľa seba, nikto ma nenúti, aby som to takto robila, nastavuješ si hranice a tak podobne, ale ak máš takýto vlastný biznis, tak sa snažíš, aby všetko šlapalo, aby všetko fungovalo, aby biznis, podnikanie rástol a je veľmi ťažké sa niekedy od toho celého odpojiť. Mňa nikto nezastúpi, ja nemám platenú dovolenku, odčejorku, priepustku, nejaké sviatky, ak sú nadčasy, spenky taktiež sa nedá vyžiť, ale ako hovorím, samozrejme všetko to robím dobrovoľne, a keby som nechcela, tak to nerobím, takže to neber ako moje sťažovanie, len v podstate udávam fakty mojej reality. Všetko, čo som spomenula, teda ide do tej ceny jednej lekcie. Sú to veci, ktoré vidíš, sú to veci, ktoré nevidíš. Ceník a moje služby sú transparentne uvedené na mojom webe www.lektorkakika.com. Nemusíš vyplňať žiadny dotazník a čakať na cenovú ponuku. Práve tie ceny, ktoré sú tam, zaplatíš. Ešte by som sa možno chcela pozrieť na porovnanie s inými službami, pretože napríklad za osobného trénera minimálne v Trnave teraz zaplatíš okolo 20 eur za jeden tréning. Nehovoriac o fyzioterapeutoch, čo sa bavíme už desiatkách eur, čo takí kouči, psychoterapeuti a tak podobne. Nikto z nich si nepýta 10 eur za jedno sedenie, že? A asi by to možno bolo podozrivé, keby si pýtali 10 eur za jedno sedenie a mali by byť nejakými odborníkmi. Poďme sa pozrieť aj na tú dlhodobú návratnosť, pretože ak platíš 10 eur za lekciu, nemyslím si, že vždy je tam tá dlhodobá návratnosť úplne taká, ako by si očakával, ale znova je to od tvojich očakávaní, alebo závisí to od tvojich očakávaní. Ale chcem povedať, že nie každý lacný lektor je zlý lektor, ale o tom si znova môžeš vypočuť v predošlom videu o tom, ako si vybrať lektorku cudzích jazykov. Rozumiem, že ľudia si vyberajú lacnejšie alternatívy, možno aj z tej finančnej stránky, možno je to pre nich menší mentálny záväzok, zároveň veľa znamená pre každého niečo iné. No a v dnešnej dobe je toľko ponúk na lekcie angličtiny, že áno, vôbec sa nečudujem, že cena je práve ten rozhodujúci faktor, no a je to tak v poriadku, ale možno je to pre teba taká inšpirácia zamyslieť sa reálne nad touto problematikou, možno ak aj ty máš takéhoto lacného lektora, dúfam, že ma teda neukrižujú všetci v komentároch, tak si sama odpovedz, že OK, tak vrátilo sa mi všetko, čo som finančne investovala do tohoto. Nechodím na tejto lektorke 10 rokov a stále nemám tu požadovanú úroveň angličtiny alebo jazyka. Skúsi na to odpovedať. Práve z tohoto dôvodu, že vyučovať angličtinu nie je len tak, ma veľmi mrzí, ak sa o individuálnych lekciách uvažuje častokrát ako o drahých, len kvôli tomu, že odrážajú v podstate tie reálne náklady, ktoré lektori majú a samozrejme chceš si niečo aj kúpiť navyše, nie len skrátka prežiť. No, toto je celkom dlhé video, naozaj som sa tu rozvášnila a ja teda, ešte by som mala povedať, učím len individuálne lekcie, čiže pre mňa skupinovky nepripadajú do úvahy, to je úplne iná téma. Mňa osobne veľmi baví počúvať o takých zákulisných informáciách z rôznych profesí, takže verím, že aj pre teba to bolo poučné video, zároveň možno trošku inšpiratívne na zamyslenie sa a že ti to niečo dalo a priblížilo ťa možno k tomu môjmu prežívaniu o mojej realite a že teda už vieš, prečo sú lekcie angličtiny také drahé. No a my sa vidíme pre ďalšom videu. Bye bye.